Dobrá správa. Ahoj priateľ môj a vitaj. To, čo sa práve chystáš počúvať, sú jedny z najdôležitejších slov, ktoré si kedy počul v tvojom živote. Vysvetlia ti vzťah medzi Bohom a človekom. Nie je nevyhnutné, aby si mal k týmto nahrávkam brožúrku, ale ak ju máš, pomôže ti zapamätať si informácie z tejto nahrávky. Navrhujeme, aby si si najprv vypočul všetky nahrávky. Potom sa vráť späť a vypočuj si znova pre hlbšie zapamätanie toho, čo si počul. Obraz 1. Na počiatku existoval iba Boh. Nebolo nič iné. Boh stvoril svet a prikázal svetlu, aby svietilo. Stvoril slnko, aby vládlo cez deň a mesiac v noci. Boh je dobrý a on vládne nad všetkým. Obraz 2. Informácie, ktoré počuješ, pochádzajú z knihy Božej. Táto kniha je slovo Božie a hovorí nám o Bohu a jeho cestách. Obsahuje spisy mnohých známych prorokov. Boh miluje všetkých ľudí. Táto kniha vysvetľuje, prečo Boh musel oddeliť seba od ľudí, ktorých tak veľmi miloval. Tiež vysvetľuje, ako Boh vymyslel plán, aby priviedol ľudí späť k nemu, aby boli jeho priateľmi a deťmi. Táto kniha sa volá Biblia. Obraz 3. Boh stvoril všetko slovom, ktoré povedal. Povedal, nech je, a bolo tak, ako povedal. Riekol a stvoril nebo. Riekol a bolo more. Riekol a súž bola stvorená. Potom stvoril všetko živé tým istým spôsobom. Ryby vo vode, vtákov v povetrí a všetky zvieratá. Týmto spôsobom sa Božie slovo stalo životom. Boh bol spokojný so všetkým, čo stvoril. Všetko, čo stvoril, bolo dobré. Bolo to veľmi dobré. Obraz 4. Boh stvoril prvého človeka z prachu zeme a prvú ženu z rebra muža. Nazval ich Adamom a Evou. Boh miloval Adama a Evu. Dal im autoritu nad všetkým, čo stvoril. Boli nazvaní priatelia Boží. Boh pre nich stvoril nádhernú záhradu, aby v nej mohli žiť. Rozprával sa tam s nimi. Povolil im jesť zo všetkého ovocia záhrady, okrem ovocia jedného stromu. Ale oni neposlúchli Boha a jedli zo zakázaného ovocia. Preto zhrešili proti Bohu. Znepriatelili si ho a on ich musel potrestať. Boh nenávidí hriech. Vyhnal ich z nádhernej záhrady. Od toho času museli začať pracovať, aby mohli dostať jedlo, ktoré potrebovali pre život. Hriech tiež priniesol bolesť, utrpenie a smrť. Obraz 5. Adam a Eva mali dvoch synov. Ich mená boli Kain a Ábel. Kain žiarlil na Ábela a jedného dňa ho zabil. Boh potrestal Kaina za jeho prevrátený skutok. Boh je veľmi zarmútený, keď ľudia hrešia. Hriech je to, čo nás oddelilo od Boha. Boh a človek už nemohli mať viac to blízke priateľstvo, ktoré Boh zamýšľal. Obraz 6. Adam a Eva mali ešte ďalšie deti a prešli mnohé roky, mnohé generácie. Množstvo ľudí, všetci potomkovia boli Adama a Evy. Každý z nich ale neposlúchal Boha. Stávali sa viac a viac prevrátenými. Ich hriech bol tak veľký, že Boh sa rozhodol zničiť celé ľudstvo veľkou potopou. Iba jeden muž miloval a poslúchal Boha. Volal sa Noach. Boh prikázal Noachovi, aby postavil obrovskú loď nazvanú Archa. Boh chcel zachrániť Noacha a jeho rodinu v tejto lodi. Noachovi trvalo mnoho rokov, kým postavil archu.
Celý tento čas Noach vystrihal ľudí pred Božím trestom za ich zlé cesty. Ľudia však neverili Noachovým varovaniam a nechceli sa odvrátiť od svojich zlých ciest. Obraz 7. Boh priviedol zvieratá všetkých druhov k Noachovi a Noach ich vzal do lode. Potom Noach a jeho žena, ich traja synovia a ich ženy tiež vstúpili do lode. V arche boli iba 8 ľudia spolu so zvieratami. A potom Boh zavrel dvere. Po 7 dňoch Boh zoslal silný dážď a spodné vody sa zdvihli. Po 40 dňoch Boh zaplavil vodami celú zem. Už bolo príliš neskoro pre každého, kto bol mimo archy. Všetci ľudia sa utopili. Ale Noach a jeho rodina boli bezpeční v arche, pretože verili Bohu a poslúchali ho. Obraz 8. Mnoho rokov prešlo a potomkami Noacha sa stalo mnoho generácií. Abraham bol jedným z jeho potomkov. Bol to muž, ktorý miloval a poslúchal Boha. Boh zasľúbil Abrahámovi, že jeho potomkovia budú veľkým národom. Abrahám a jeho žena Sára nemali žiadne deti v tom čase, ale napriek tomu verili Božiemu sľubu. Keď už boli veľmi starí, mali syna, ktorého nazvali Izákom. Boh zasľúbil, že učiní niečo jedinečné s Izákom a jeho potomstvom. Abrahám mal deti aj so svojimi inými ženami. Jedným z týchto detí bol aj Išmael. Ten sa stal otcom arabských národov. Obraz 9. Potomkovia Izáka sa tiež stali veľkým národom pomenovaným Izrael. Jedným z jeho potomkov bol aj Mojžiš. Bol to muž, ktorý tiež veril Bohu a poslúchal ho. Boh zavolal Mojžiša na horu a tam k nemu hovoril. Dal mu zákony, aby ich naučil izraelský národ. Mojžiš zišiel dole z vrchu s Božími zákonmi zapísanými na kamenných doskách. Božie zákony sú pre všetkých ľudí. Jeho zákony sú dobré. Obraz 10. Zákony, ktoré Boh dal Mojžišovi, boli pre dobro všetkých ľudí. Tieto zákony nám hovoria, že máme milovať, ctiť si a poslúchať iba jedného skutočného Boha. Nesmieme si robiť iné modly, uctievať a kláňať sa im. Nemali by sme používať meno Božie neúctivým spôsobom. Všetci ľudia by si mali oddeliť jeden deň na oddych a oslavu Boha. Deti by mali poslúchať svojich rodičov. Nesmieme vraždiť, nesmieme cudzoložiť, nesmieme kradnúť. Tiež by sme nemali vyhlasovať nepravdivé správy o iných ľuďoch a nemali by sme túžiť po veciach, ktoré patria iným. Obraz 11. V týchto dňoch, keď niekto zhrešil tým, že porušil Božie zákony, musel obetovať jahňatko Bohu. Jahňa muselo byť z domu vinníka. Toto malo pripomenúť vinníkovi, že bolo nesprávne, že neuposlúchol Boží zákon a jeho hriech bol ohavný pre Boha. Toto jahňa bolo symbolom neskoršej o mnoho väčšej obete, obete Boha samotného, ktorú vytrpel za nás. Táto obeť je obeťou za hriechy tých, ktorí ju príjmu. Boh plánoval poslať Ježiša na tento svet, aby sa stal obetným baránkom za hriechy všetkých ľudí. Boh to povedal ústami jeho prorokov, ktorí to aj zapísali do Biblie. O Ježišovi bolo napríklad povedané: Pozrite, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Obraz 12.
Ježiš sa narodil veľmi neobyčajným spôsobom. Anjel z neba navštívil pannu, ktorá sa volala Mária. Mária bola zasnúbená s mužom menom Jozef. Anjel povedal Márii, že ju navštívi Boh a otehotnie bez toho, aby mala pomer s nejakým mužom. Mária poznala Božiu moc. Moc toho, ktorý stvoril nebesia a zem, len vyrieknutým slovom. Vedela, že Boh urobí, čo povedal, a verila mu. Boh bol a je otcom Ježiša. Anjel sa zjavil v sne aj Jozefovi. Povedal mu, že Mária nebola s iným mužom, ale Boh s ňou robí niečo mimoriadne. Nariadil Jozefovi, aby pomenovali dieťa menom Ježiš, čo znamená spasiteľ. Jozef poslúchol Boha a nespal s Máriou, až dokým sa nenarodilo dieťatko. Obraz 13. V tom čase kráľ nariadil všetkým ľuďom vrátiť sa do krajiny ich predkov kvôli sčítaniu ľudu. Mária a Jozef museli cestovať do Betlehema. Keď tam prišli, nikto pre nich nemal miesto na noc. Všetky domy boli plné ľudí, tak museli zostať tam, kde býval len dobytok, v stajni. A tak sa Márii narodilo dieťatko Ježiš. V tú noc sa anjel zjavil pastierom, ktorí nedaleko pásli ovce. Povedal im, že toto výnimočné dieťa, ktoré je spasiteľom ľudstva, sa poblíž narodilo. Potom, zrazu, zástupy anjelov sa zjavili na oblohe, spievali a chválili Boha. Pastieri išli navštíviť to zvláštne dieťa. Povedali ľuďom všade naokolo, ako sa im anjeli zjavili na pastvinách. Obraz 14. V Biblii nenachádzame toho veľa o Ježišovom detstve. Je písané, že Mária a Jozef vzali dieťatko do Egypta, aby ho zachránili pred niekým, kto ho chcel zabiť. Potom sa vrátili do Izraela, do mesta Nazaret. Ježiš vzrastal v múdrosti a sile a milosť Božia bola nad ním. Keď mal 12 rokov, Mária a Jozef ho vzali do Jeruzalema. Hovoril o Bohu s učiteľmi a vodcami Izraela. Počúval ich, pýtal sa a odpovedal na ich otázky. Všetci žasli nad jeho poznaním Boha. Keď mal Ježiš asi 30 rokov, začal ľudí vyučovať o Bohu. Mnoho ľudí uverilo jeho kázaniu a stal sa veľmi dobre známym. Obraz 15. Ježiš mal moc od Boha činiť zázraky. Navracal zrak slepým. Hovoril k mŕtvým a oni opäť ožili. Dokonca chodil po mori. Urobil množstvo zázrakov pred očami mnohých ľudí, aby dokázal, že bol poslaný od Boha a od neho má autoritu. Hovoril a stalo sa podľa jeho slova. Ježiš bol veľmi výnimočný a veľa ľudí to poznalo. Obraz 16. Ježiš urobil veľa podivuhodných vecí a veľa ľudí ho nasledovalo. Ježiš bol láskavý, liečil chorých, učil Božím nariadeniam. Ježiš bol dobrý. Nikdy nezrešil. Ježiš vždy konal, čo od neho chcel Boh. Prišiel, aby nám ukázal Božiu lásku, aby znova získal stratených ľudí pre Boha, aby chodili po jeho cestách. Mnoho vplyvných náboženských vodcov však žiarlilo na Ježiša. Nechceli si priznať, že porušili Boží zákon a že sú takými istými hriešnikmi ako aj ostatní ľudia. Ich srdcia boli tvrdé, neverili, že Ježiš bol poslaný od Boha. Šírili klamstvá o Ježišovi a nakoniec ho aj zatkli. Ježiš bol zbitý. Vojaci mu na hlavu nasadili trňovú korunu a vysmievali sa mu. Ježiš to mohol zastaviť, ale neurobil to.
Prišiel na svet, aby sa stal obeťou za hriechy. Svoj život obetoval za hriechy všetkých ľudí. Ježiš vzal na seba trest, ktorý si všetci ľudia zaslúžili. Obraz 17. Vojaci ukrižovali Ježiša na drevený kríž. Potom spriamili kríž a zapichli do zeme a Ježiš tam visel, až kým neumrel. V tých dňoch bolo zvykom zabiť týmto krutým spôsobom tých najhorších kriminálnikov. Ten deň dvaja z nich viseli po oboch Ježišových stranách. Ale Ježiš nebol zločinec, on bol nevinný, neurobil nič zlé. V ten deň umieral za hriechy iných ľudí, nie za svoje vlastné. Umieral za hriechy ľudí, ktorí žili v tom čase, ale takisto tých, ktorí žili potom. Jeho smrť očisťuje od hriechov každého, kto sa odvráti od svojich hriešných ciest a príjme jeho obeť ako svoju vlastnú. Tým, že Ježiš zomrel, obeť bola dokonalá. Zaplatil za hriechy všetkých ľudí svojou nevinnou krvou. Boh povedal, že žiadna iná obeť už viac nie je potrebná, lebo Ježiš bol dokonalou obeťou. Obraz 18. Ježišovi nepriatelia si mysleli, že ho zničili. Ale nebolo to tak. Potom, čo Ježiš zomrel na kríži, dal jeden z jeho bohatých priateľov zložiť Ježišove telo z kríža, aby ho mohol uložiť do svojho kamenného hrobu. Vchod do hrobu privalili obrovským kameňom. Na tretí deň, skoro ráno, prišli ženy k hrobu kvôli tradičným pohrebným zvykom. Preľakli sa, keď našli kameň odvalený od hrobu a Ježiš tam nebol. Ešte viac sa preľakli, keď zbadali dvoch anielov, ktorí im zvestovali, že Ježiš žije. Títo poslovia im veľmi jasne povedali, že Ježiš bol vzkriesený z mŕtvych. Obraz 19. Potom, čo Ježiš vstal z mŕtvych, navštívil niektorých z jeho učeníkov. Hovoril s nimi a jedol s nimi. Tomáš, jeden z jeho učeníkov, o tom počul a neveril, že Ježiš je znova nažive. Povedal, až dokým neuvidím stopy po jeho klincoch a nedotknem sa jeho rán, neuverím. Ježiš sa znova zjavil tejto skupine učeníkov v čase, keď Tomáš bol s nimi. Ježiš hovoril priamo s Tomášom a Tomáš uveril a padol na kolená pred ním. Ježiš mu povedal, veríš, lebo si ma videl. Blahoslavení, ktorí ma nevideli a uverili. Obraz 20. 40 dní po vzkriesení sa Ježiš zjavoval ľuďom. Mnohí ho videli a vedeli, že je nažive. A teraz nastal čas, aby sa vrátil náspäť do neba. Jeho úloha na zemi skončila. Ježiš prikázal svojim nasledovníkom, aby išli a hovorili každému o tom, čo urobil. Potom, ako ho mnohí videli, sa Ježiš zniesol zo zeme na oblohu, kde im zmizol z dohľadu. Len dvaja anieli sa zjavili. Povedali učeníkom, že Ježiš sa jedného dňa vráti rovnakým spôsobom, ako odišiel. Ježiš je teraz v nebi, aby pripravil miesta pre tých, ktorí v neho veria a nasledujú ho. Skrze Ježiša môže teraz každý človek prísť k Bohu. Obraz 21. Prečo musel Ježiš zomrieť na kríži? Zomrel na kríži, aby zachránil nás, hriešnikov, od trestu za hriech. Ježiš nikdy nezhrešil. On zomrel, aby zobral hriech, ktorý nás oddeluje od Boha. Kríž nám pripomína, že Ježiš bol svätý,
čistý baránok Boží, bol obetovaný za nás. Ak uveríme v Ježiša a vyznáme mu svoje hriechy, odvrátime sa od nich, Boh nám ich odpustí. Skrze Ježiša sa môžeme stať Božími deťmi a priateľmi Božími. Obraz 22. Kým Ježiš chodil po zemi, hovoril mnohé príbehy o Bohu a jeho kráľovstve. Učil, že sú dve cesty. Každý človek sa narodí, aby začal svoj život na širokej ceste hriechu, ktorá vedie do zahynutia a večného trestu. Všetci máme hriešnu prirodzenosť získanú od Adama, prvého stvoreného človeka. Zhrešili sme tým, že sme robili, čo sa nepáči Bohu. Ježiš nás žiada, aby sme opustili širokú cestu, ktorá vedie do pekla, a vstúpili na úzku cestu, ktorá vedie k Bohu, do neba. Jedine cez Pána Ježiša môžeme vkročiť na úzku cestu. A to tým, že oľutujeme svoje hriechy, vyznáme ich pred Bohom a príjmeme Ježišovu smrť ako obeť za naše hriechy. Prečo mu to nepovedať teraz vo svojom srdci? Stačí táto modlitba. Bože, si veľký a svätý a vyznávam, že som zhrešila proti Tebe. Verím, že Ježiš zomieral na kríži aj preto, aby zaplatil cenu za moje hriechy. Prosím, odpusť mi skrze Ježiša, očisti moje srdce a urob ma svojim dieťaťom. Chcem ťa nasledovať a raz žiť večný život s Tebou v nebi. Ďakujem Ti, Oče. Amen. Obraz 23. Ježiš víta ľudí všetkých kmeňov a národov a všetkých jazykov. Keď v Neho uveria, všetci sa stanú deťmi Božími. Napriek tomu, že sú z mnohých národ a kultúr, všetci potom patria do jednej rodiny. Je to Božia rodina, ktorá je spojená skrze Pána Ježiša Krista. Idú po úzkej ceste, ktorá vedie do neba. Obraz 24. Jednej noci učiteľ náboženstva, Nikodém, prišiel, aby sa rozprával s Ježišom. Ježiš mu povedal niečo veľmi nezvyčajné. Povedal, že každý, kto chce patriť do Božej rodiny, sa musí znova narodiť. Keď vstupujeme do rodiny našich rodičov, musíme sa do nej narodiť. Keď však vstupujeme do Božej rodiny, je to ako narodiť sa po druhý krát. Prvé je fyzické narodenie, to druhé je duchovné. Nevieme sa zmeniť sami. Duch Svätý nám dáva nový život, keď uveríme a nasledujeme Ježiša. Stávame sa novými ľuďmi, ľuďmi Božími. Obraz 25. Predtým, ako sa Ježiš vrátil do neba, slúbil svojim učeníkom, že im pošle dar, radcu, Ducha Svätého. 10 dní po jeho návrate k Otcovi, Židia svetili sviatok. Mnoho Židov prišlo do Jeruzalema, aby svetili tento sviatok. A Ježišovi učeníci tam boli, všetci spolu boli na jednom mieste. Náhle prišiel Duch Svätý a naplnil to miesto. Všetkých učeníkov tak, ako im zasľúbil Ježiš. Títo ľudia z rôznych krajín boli prekvapení a nerozumeli, keď učeníci začali hovoriť v ich jazykoch.
hovorili o úžasných veciach, ktoré Boh urobil. Duch Boží je mocný. Teraz Duch Svätý žije vo všetkých pravých kresťanoch a dáva im silu milovať a poslúchať Ježiša. Obraz 26. Predtým, ako niekto uverí v Ježiša, je ako muž, ktorý kráča v tme. Podkýňa sa a často padá do hriechu, pretože nemá žiadne svetlo, ktoré by ho viedlo. Keď dôverujeme Pánovi Ježišovi, stávame sa mužom, ktorý kráča priamým chodníkom za denného svetla. Ježiš povedal: Ja som svetlo sveta. Každý, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Boh dáva svojho Ducha Svätého, aby veriacim pomáhal a vyučoval ich Božie princípy pre život. Obraz 27. Kresťan je nový človek, ktorý chce poslúchať slovo Božie. Je vďačný, že Boh mu odpustil hriechy. Veriaci v Ježiša Krista nesmie cudzoložiť, kradnúť, klamať, zabíjať alebo vzývať modly či iných bohov alebo duchov. Duch Svätý mu dáva silu odvrátiť sa od zlých ciest a činiť dobré skutky. Obraz 28. Ak rodina chodí podľa Božích nariadení, muž miluje svoju ženu a žena si ctí svojho muža. Toto je slovo z Božích prikázaní. Pomáhajú si navzájom a povzbudzujú jeden druhého. Učia svoje deti milovať Boha a poslúchať jeho slovo. Kresťanská rodina sa modlí a pracuje spolu pre svojho Pána. Obraz 29. Ježiš učil svojich učeníkov milovať všetkých ľudí, vrátane ich nepriateľov. Mali by sme pomáhať tomu, kto je v núdzi, dokonca aj ľuďom z iných krajín a rôznych náboženstiev. Ježiš hovoril podobenstvo o mužovi, ktorý cestoval do iného mesta. Zlodeji ho chytili, napadli a zbili ho. Iný muž iného náboženstva išiel okolo a našiel ťažko zraneného pocestného. Pomohol mu, pretože to potreboval. Nežiadal za to peniaze. Ježiš povedal, aby sme my tiež robili podobné skutky ako tento muž, ktorý pomohol neznámemu pocestnému. Obraz 30. Niektorí ľudia predtým, než sa stanú kresťanmi, kontaktujú satana alebo iných zlých duchov, či veria modlám a čiernej mágii. Nasledovníci Ježiša Krista sú nepriateľmi zlých duchov. Nemusíme sa im báť ani im nejak slúžiť. Náš Pán je mocnejší ako Satan, ako akýkoľvek zlí duchovia, modli či kúzelníci. Kresťan sa zbavuje všetkého, čo patrí Satanovi a jeho služobníkom. My, veriaci v Ježiša Krista, sa nemusíme báť Satana. Musíme žiadať jedine Boha, aby nám pomáhal a ochránil nás. Obraz 31. Raz, keď ešte Pán Ježiš chodil po zemi,
žil muž, ktorý bol posadnutý nečistými duchmi. Lana a reťaze ho nemohli udržať, pretože démoni v ňom boli veľmi silní. Ježiš prikázal démonom, aby opustili muža, a oni to urobili. Tento muž bol oslobodený z moci duchov, ktorí nad ním vládli, a šiel, aby to rozpovedal svojim priateľom. Ježiš má o mnoho väčšiu moc než démoni. On vyslobodil mnohých ľudí spod ich kontroly. Satan a všetci zlí duchovia musia poslúchať Ježiša. Obraz 32. Satan často pokúša Božie deti, aby prestali nasledovať Pána Ježiša. Satan chce, aby sme zabudli na Boha a jeho príkazy a chce nám predostrieť veci ako peniaze, pekné oblečenie, tabak, nemorálnosti či alkohol. Satan chce, aby sme uverili, že tieto veci sú dôležitejšie ako Boh. Chce, aby sme verili, že tieto veci nás urobia šťastnými. Avšak Satan je klamár, pokúša sa podviesť nás, aby sme sa odvrátili od Boha. Duch Svätý nám pomôže odolať pokúšaniam, keď dôverujeme Pánovi Ježišovi a nasledujeme ho. Obraz 33. Ježiš raz povedal tento príbeh. Jeden mladý muž opustil domov, odišiel preč od rodiny, aby robil veľa zlého. Smilnil, premrhal všetky peniaze, ktoré mu dal jeho otec, a mnoho hrešil. Keď už nemal nejaké peniaze, stal sa v nedostatku veľmi chudobný a hladný. Ľutoval svoj hriech a vrátil sa k svojmu otcovi, aby požiadal o odpustenie. Jeho otec ho veľmi miloval a s láskou prijal tohto mladého muža späť. Tento príbeh nám hovorí o tom, že keď zhrešíme, musíme začať tým, že skutočne oľutujeme náš hriech a odvrátime sa od neho. Pretože Boh nás tak veľmi miluje a pre obeť, ktorú Ježiš podstúpil pre nás, Boh nám odpustí naše hriechy a príjme nás znova späť. Obraz 34. Čo by mali urobiť Božie deti, keď ochorejú? Môžu sa modliť k Bohu v mene Ježiša a veriť, že on urobí to, čo je pre nich najlepšie. Nesmú sa modliť k ničomu inému alebo odriekať zaklínadlá či pýtať sa čarodejníkov. Boh uzdraví chorého, ak je to jeho vôľa, alebo mu pomôže nájsť ten správny liek. Boh nás miluje a má pod kontrolou všetko, čo sa týka jeho detí. Boh chráni veriaceho pred Satanom, takže sa nemusíme báť. Ježiš je s nami, aby nám dával istotu a pokoj aj v ťažkých časoch. Obraz 35. Všetci vieme, že jedného dňa budeme musieť čeliť smrti. Ale čo sa stane s nami potom? Biblia, Božie slovo hovorí, že ak kresťan zomrie, jeho duch pôjde do neba, k Ježišovi Kristovi. Jeho priatelia sa preto nemusia rmútiť. Nesmieme sa báť smrti, pretože vieme, že Boh nás miluje a zachránil nás od dôsledkov hriechov, za ktoré veríme, že zomieral jeho syn, Ježiš Kristus. Obraz 36. Každá časť nášho tela má svoju špecifickú úlohu.
Oko je na to, aby videlo, ucho, aby počulo a ústa, aby rozprávali a jedli. Všetky časti tela spolupracujú. Ak nejaká časť je chorá alebo zranená, celé telo to pociťuje. Boh hovorí, že veriaci sú časťami jedného tela, nazvaného cirkev. Pán Ježiš je hlavou tela. Boh má úlohu pre každého kresťana. Je to napríklad kázanie, spievanie, vyučovanie, či farmárčenie alebo varenie. Každý by mal pracovať pre Pána Ježiša, aby celé telo silnelo. Takisto veriaci by sa mali milovať a spolupracovať za poslušnosti hlave, Ježišovi Kristovi, aby telo Kristovo rástlo. Obraz 37. Všetci veriaci sa pravidelne stretávajú s ostatnými, aby chválili Boha. Vyučujeme slovo Božie, spievame oslavné piesne, modlíme sa. Tiež by sme mali prinášať dary na Božie dielo. Boh nám takisto prikázal pamätať na smrť Pána Ježiša. Preto spoločne stolujeme pri chlebe a víne. Chlieb nám pripomína telo Ježiša Krista, ktoré sa lámalo pre nás na kríži. Víno nám pripomína jeho krv, ktorá sa vylievala, aby nás očistila od hriechov. Jeho smrť si týmto spôsobom budeme pripomínať, až pokým sa Ježiš nevráti znova na zem. Obraz 38. Jedného dňa sa Pán Ježiš náhle vráti opäť na zem, tak ako to zasľúbil. Príde, aby si zobral všetkých, ktorí patria do Božej rodiny. Ježiš skriesí z mŕtvych všetkých Božích ľudí. Ich hroby budú prázdne. Tí z jeho rodiny, ktorí budú ešte živí, pôjdu s ním. Všetci sa raz stretneme s Pánom Ježišom a ak v neho veríme, budeme s ním tráviť večnosť. Neveriaci budú ponechaní, aby zažili Boží súd. Nevieme, kedy sa Ježiš vráti, ale mali by sme byť stále pripravení. Obraz 39. Tak, ako strom rodí ovocie, Duch Boží plodí dobré ovocie v životoch tých, ktorí v neho veria. Ježiš povedal, ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti. To zostáva vo mne a ja v ňom, ten plodí mnoho ovocia. Boží Duch Svätý žije a pracuje v našich srdciach. Ovocie, ktoré v nás rodí, je láska, radosť, pokoj, trpezlivosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, pokora a sebaovládanie. Ak ratolesti alebo vetvy stromu nerodia žiadne ovocie, sú odrezané. Zomierajú a spaľujú sa potom v ohni. Nasledovníci Ježiša prinášajú mnoho ovocia, ktoré oslavuje a ctí Boha, nášho nebeského Otca. Obraz 40. Ježiš prikázal svojim učeníkom, aby išli a hlásali ostatným ľuďom tú nádhernú správu, že môžu byť spasení zo svojich hriechov a večného zatratenia. Veľa ľudí je zmetených z kresťanov a z toho, čo mu veria. Je to pre nich záhada. Môžu si myslieť, prečo sú títo ľudia iní? Prečo sa správajú tak, ako sa správajú? Aké sú ich motívy? Ak si kresťanom, mal by si pomáhať iným porozumieť túto správu od Boha, ktorá je pre všetkých. Boží Duch Svätý je ten, ktorý nám v tomto pomôže a dáva nám múdrosť. Môj priateľ, dúfam, že tieto nahrávky boli pre teba zaujímavé a pomohli ti lepšie porozumieť, čomu kresťania veria a ako by mali vystupovať. Možno sa aj viackrát vrátiš k tomu, čo si počul.